Tak čo? Môže byť? Sú krásne, ale hodil by sa k ním ešte veniec s kvetou. Myslíš takýto? S týmto bude dokonalé. Ja by som chcela mať na svadbe šaty s vlečkou. Ako popoluška? Šaty s vlečkou, stříbrem vyšívané. Ale princezna to není, jasný pane. To už nie je moderné. Ja presne viem, aké budem mať šaty. Mám ich nakreslené. Fakt? A nakreslila si si aj ženicha? Babi, vy ešte nemáte frajerov? Ja nie. Ani ja. Ja som s Fichom už 2 roky. Dobre, že seš tady. Stalo sa niečo? Jo, všude je plno lidí. Nosí sa jídlo, odnášej stoly. Prý přijede i Mijavanka. Mijavanka? Ty blúzniš? Ne. Všichni sa teší na naši svadbu. Kto? Neviem, ja ty lidi neznám. Ty si niekomu niečo povedal? Nikomu? V hospodě klukům? Co? Je to špatne? Nie. Nie, len že sa priprav na to, že príde celá dedina. To nevadí. Dôležité je to, že tam budeš ty a ja, nie? Vezmite tento. Nie, nie, ten je malý. Teta Agnes? Vo vlaku? Na svadbu? Ale áno, áno, samozrejme, že ťa môže niekto prísť zobrať. Áno, papa. Tak už to vedia nielen vo Vrbovciach. Myslíš, že by si ju mohli zobrať na stanicu? No, to mám radosť teda. A vezmi aj deti, len tu zavadzajú. Tak poďte, len tu zavadzate.